Nechcel, on chcel ísť. Že on chce proti svojím ísť. Že nech sa nehľa reku dobre. Dobre. Že ne, že on najviac chce proti akože svojimky, tak to víš. Nadár. Disko. To zase máš? Ráďovi máš za 15 €. Čo? Ja aj to myslíš, že mali sme to z peníze. Ty už prieďak, Jožim. Ty už došiel z 2 minúty pred zápasom, to sa nekoná. Bez rozsvičky to. Vy ste bednárovi, taký raz to Rozhodci má delegácie, sme museli otevírať zápis o stretnutí. Ja som zle. Rozhodci, čo si včera hrali? 3-2. 3 alebo 2? Tie sú poslední z tej skupiny, ne? A že to tam je vyrovnaný. No to mám teda. Jedna. Ale že to je celé robiť, že to je Ale no. Včera som to stretol. Dobrá! Do piče se jasno a to ho poznáš? Ale se ga nevadí. Dobrá kvíta. Doprava model by poď. Rozdielte si. Aby tvoj.
Druhý tam píšte. Dobrá, Joši. Áno, Denis. Dobrá. Áno, čúvaj. Práve, že oni Ja? Dobrá. Pekne, nevadí. Súvaj! Nachystaj. Sam. Eno, to je ona. Návrat, to je ona, Juri. Postav ešte na ruku. A čo sa bojíš, Maroš? To je to taktika. To je to taktika, Maroš. Joži, nakrani to, Joži! Skús! Špicom do vinku! Dobrá, nevadí, dobrá. Ešte ráno. Včera ten zápasí. To je skoro na ide o 5 minút skôrej. Áno. Ale to nebolo len v Senici. Je všade, výpadek. Dozadu, poď, návrat. Ale už bol? Dnes celé To už bol aj budú. Teraz 10 akurát. minút. Ale sa páci normálne?
To je zmiešané. Sauny, a to je... No? Aj sa ma opýtať, že som to zaparkoval. Opäť voľného miesta tam. Čo ti šíbe? Hej. Ani. Jediné, že teraz, že keď prišiel, že by ste mi to volali, to bolo len ešte som tam aj stál 3 minúty, že či náhodou volali do náhodou, víš, boli aj plaváky ráno do schodza, víš, vozia, bo za tí decka, víš, majú už tí, Čo som videl pri Čipéri, nejaký autobus byl a nakladali sa. Ináč, tam, kde som mal včera, tam to bolo pekne prázdne, celé. Gymnázium. Gymnázium. Ale tam som to nedal. Ale tam som to nedal. Tam som dal za barak ten. Jak víš? Ne, alebo som nevidel to auto. Tam môže byť? Tam parkovávajú normálne. Ja som tam... Není tam ani značka, že... Ne, jasné, zákaz jazdy. jasné, není tam. Ale víš, čo som spravil práve? Tam je vnútri oné, že tam je pečko, šipka, že iba pre voláku sad, alebo čo to tam píše. Víš, že ináč tam otáhnu, ako tam není, že oné, víš. Na dres, No, Oné, či že na, oné. ale víš, kde som to ja dal? Ja som to... Také ako Trnavská samospráva. Áno, víš, kde som to ja dal? Dal som to práve k tému plotu, Ja viem. tému betónovému plotu. Áno. Ako to parkovisko celé prázdne, víš, keď tam máte toto, že mreho nezotáhnete, tak ja som sa dal k tomu. A tam není žiadna značka. To není ona oficiálna mestná komunikácia, že Ne? musíš dodržovať jazdný pruh 3 metre. Čiže jasné, to je to? Že práve preto sa ti smie? Auto prejede, takže... Áno, že práve preto sa ti smie, lebo preto sú ďalšie dve autá tam, pri tej onej, víš? A ja totiž ma som zistil, že keď nebudem mať to najlepšie parkovisko. Ako vím, s tým, ale môže to otázka sa budú mi dať pokutu. Keďže nemám pravdu. Niečo, ale tam to ani neriešil. A včiel to parkovisko ani nevidelo, lebo je zakryté už a oni v dome. Kedy si keď to bylo vidieť, tak tam jezdívali, ale včiel už nikoho nenapadne, že tam je niečo. Ale totiž možno tu si môže tá nádrž, alebo čo toto myslí, podať už je otáhne? Môže, ale to je asi jej súkromné parkovisko. A väčšinou oni parkujú z boku pri Lidli. Prejdú cez nástupište a tam Hovorím si si, to počíš ma, väčšinou parkujú. však tam sa zmestalo 8 aut, chápeš ma? áno. A počíš ma práve, ale to teraz bolo prázdne. Ale ja som to aj tak tam nedal, chápeš ma, keď to môže dať pri tej scéne. Víš, keď to môže dať pri tej scéne. Keď to môže dať pri tej scéne, tak by tam došli auta voľako, ozaj hodný. Jak ty vypravíš, tam není na boku napísané, že A to som si včera zmyslel na teba, keď som povedal, že čo si to nemá tam dole za ten dom, víš? Tak som tam išiel dneska pozrieť. Poď to dojde, no. Raketky a vojny. Je tam aj voľaký normálny zápas. Není normálne.
Do. Sračkári, tieto. Áno, ale to je všetko. To je posledný a tretí je ešte dobrý. Smer z taxi, to môže byť dobrý zápas. Dohra tretí zápas. Smer. Smer taxi. No to som myslel. A bude Mijava. Aj to bude Bijava, no aj to bude. A je ten posledný. Čo si to vyprával? Omnium hra s sračkármi, no. Ježiš, to bude za Vadzenica. No skúrej tak, ja. Nevadí chlapi. Užijú. Brano, ty si bol aj v Rožnosti včera? Jako dneska si skončil? Áno, konečne. Ty kokos, akože jak to ty zvládaš to? Ja to sa Čiže, jak to zvládaš to? Jako by som bol takto, ty, ja som kočmár, ale ty si normálny, ja žiadny nebol. Ako cítim to na tebe, ale... Však, ale takto navonok to není vidieť. Ja som sa poumýval všetko, ale To nevadí, ale ty furt mi vypraž umýval. Keď som sa zdvihol, tak som bol... A nespal si, spal si? Šiel som z roboty 2 hodiny. sa vyhli iba pár. A dobre, ty dojdeš z roboty, ty si lehneš a hneď na mieste spíš? Ty co? Jak sa Ja som ponočný, počíš ma som ponočný nebezpečný zaspal. Hned myslím, víš? A jdeš doma, jaký? Ale unavený som bol, víš? A to sme tam tahali 12 kg. Od 6 do 6. To bylo, alebo... Za spánkem, nemám to. A víš, a ešte dokiaľ som došiel, jak som z Bratislavy do Senice, to máš hodinu, aj dajme tomu 15, víš? Aj menej, no, lebo však ráno to väčšinu bolo prázdne. Za Slovenska včera odhalili prípad jeden. Kde? Za Sloven starý tam. Volal mi jeden pán, že na prechode měl zelenu a tak si ho ohrozil skoro zrazu. Tak mi volal, že som Silovo to potom u nás spisoval, ja som mu kúpil kamerovi a to som na to vyšetroval. Bolo to pravda? A bola to pravda? Lebo im povedal, buď to spravil, že ešte dokiaľ nestáhne si kamerovi, nestotožný SPZ-ku, tak on sa prizná, dostane pokutu. Ale keď to už to spraví, tak potom už to bude rozhodať dopravu nehodu. A to mi povedal, čo výprava, to kedy je? Nevíš taký. On je ultrafans. Senica, Frišlande. Ukážeš mi ho, on sa chodíva, že? Sa nechodíva, na fotbal chodíva. Aj, vím, už kedy, áno, ultrafans, áno, vím. Vím toto. Se synem Áno, už vím, keď si povedal, že si ultrafans ako Senický, to kedy si čo bolo, že? Zálevac, kedy. A počíš ma to, čo ho napadlo? Či vyprávali ste s ním, či nevyprávali? Jezda, ty blbci. A mňa, ja som išla vedľa mňa, predbiehala, víš, tam primári, a však tam je úzka tá cesta. A Bári mi ty hovado, to si mohla On išiel ze ženu, s chlapcem malým a jeho chytil. Počkaj, ono je zrazil? Nezrazil túto. Kúkal. Šúkel. Ale včera som cítil, že bolo zrcátko, jak keby sklopil. Dobre, čo na to povedal, toto postovu? A to na prechode? Na prvnej križovatke. Jurbanovský na Viezdu. Jasné. Pochválila. No? Operačná. Za čo? No ja som mega spokojný. Silva, že to objasnil, že to asi povedal, no dobre, ale to Aj je príjemný noviny som vesmíre. proste, nič sa mi to tak nehovoril, aj to ľudia, aj tí A ohrozil väčšina, ohrozil auto na to chodil. No, zastavil ľudí. to je zabil ako
akurát ešte mu stačil. Ale pokiaľ nikto akože sa sem nešiel na tú školu, teda išla terka, ale to je robot, takže reálne aspoň sa zatiaľ do nového povedal. Nemáš problém. Začal vytrekil, ale dozadu trošku Počíš, on mal vážne zelenú? však oni čekajú na zónu, až keď čo zelená, tak išli. Áno, však chápem, že išli. A on si to nevšimol? Končila, měl zelenú na odbočovaní končila, víš. Ale aj keď už je zelená na prechode, tak chod sa na prednosť. Aj keď on má zelenú. Záleží od ich výkonu, ale Však to chápem, lebo majú, že ty má zelenú, ale je to... Každý hráča, rozober! Ja keby sa to stalo, tam ho nezbadal. ale také Potom sa zákony. prihodil. Takže keby zastavil a opýtal sa, že počúvaj, niečo stalo, sa ti nestalo, promienil, nie, ale on odiel preč. Len tam je A oni počúvajú niekedy, že nezavolali políciu. Ten pán povedal, vieš, to má robiť, som vysvetlil, čo má robiť, A dobre, ako čo si povedal? Čo si povedal? Ja tak chápem, že čo si povedal, akože, že jeden má skoro zrazil, si povedal? a potom môžu... Ale to je fakt, že jeden má skoro. Stačí len ohrození, vieš. Povedal, že ho trefil tým späťáčem a cítil, že späťák sa mu dohal. Aha, podľa toho späťáku sa zasyčil. Som povedal, nech dal mi čas, a som dal prehľad kamerový, na kamerový to je zachytené. Už tak ten pán mal aj troška ešte asi. Keby bol Vácie, tak ho nabere, ne? Taký sa zničený ešte u svojej rodiny. Na víne? Jo. Na víno nechod, lebo ve víne je pravda, David. Jo, rád To víno. tam môže mrzeť. Ďaleko si to dal. Dobre, Edy, hraješ či sa počíta. Čo mu povedal? Však ale dobre, čo mu mal? Len takému? Možno sa odcíli. Možno možno cítia, že sám na sebe, že už niečo budeš čekať ten prehľad. Střílaj! Gól musí být! Na to neviem, ako bude do AC Milana. Ten bol... Aká si situácia Milana? No, oni prejavili. AC Milano ľubí takých starých práv, že takých vyslúžilcov. Si povedz, že oni furt mali. Díky. Pekně, nevadí! Čau. Si ho včera vysával zážitky Filipovi.
však stáj. Vyzvarí. Došiel trénovať do Slovenska. Ešte raz, že do Rakúska ide. Poď dole, poď dole! Dobrá pole. Budeme hrať s nima, nebudeš tam chodit sem? Dole zakry, zakry. Dobre. Poďme chalani. Pridáme na otáčkach, nemôžeš ísť dole, poďme. Musíme to otočiť. A dneska nejde hrát? Nebral si ho? Musím, lebo teraz zase 2 sa na lyžovačku, Jaj. ale tak musím mu hrať na ultimátum. Tak ukazujte sámu, pýtaj si. Bole ostávaš posledný. Tak, bole hrá. Tak, sám. Majo hrá. Na druhý rok to ideme. On keby nemal fakt nás, tak ho neskúdeli. Musíme do piči pridať. Však Braňo bude mať v prvej líge to svoje, ne? Braňo to už čo to bylo, v pátek sme sa tak pohádali, že ich mi nesol v rese, že to zvládli hráčko, lebo nemal koho. Dobrá, Majo, dobre, radši tak. Poď, každý si zebere hráča. Kde kto pôjde hrať, keď mi napísal, že nemal. Tak sa to dohrá a neviem, buď si Meč spraví. spraví tam, že sa To je ono, Majo, tak? my si to premenujeme a my si to nezvládneme. Boju. Sám dole. Ukazujte sámu, Majo hrá. Ačko svoje a že Bčko vám dá tresi a že keď chcete svoje. Majo hrá. No ale neviem, či to tak bude. Či si to dajú ľudia, či sa žene hlavu nás. Moc hrotí, že rozklúči sa do dobrá končtáva. Nestrať. A ukazujte sámu. Pozorej do krbec. Kika do Trnavy, ne? Ne, Kiko ne. Kiko však on býva v Sedlici, On ešte s Tebucou hrával v Trnave. Mego. Mego, no, Alebo ten dojede, tému za nás. A ja si ho vážim. Výborná bara. Brana. Zadu. Viacej pohybu pri tom rohu. Nadí, škoda. Pátek volal, že ideš tam nejdem, ja proste idem preč a ja nebudem dajte si to reku a nebudem hrať tam nejdem. Sám, sám. Poďme, zvýšime obrátky. Druhé lige bude preklad. Posuneš do prvej, je hotovo. Musíme dvoch posunúť minimálne asi do prvej. Naši aj z druhej, ale už Čilmy vyprávali, že Výborne, Filip. chcú prihlásiť do druhej. Tri mužstva. Jeden vypadal. Možno tak, ale keď podľa toho prihlásiť do kvalifikácie. Ale viem, už 3 mužstva chcú ísť do druhej ligy nové. Ne do kvalifikácie, ale keď to vyjde, že sa nebude musieť hrať, tak sa... Áno. Možno ten vypadávajúci potom ostanú. No. Lebo si dajú prebrané. Áno. Peťo si hrot.
Na ďalší týždeň mali by hrať ešte Buldovci. Buldovci môžu vystať prvé body. Možno, no, pri tom vylúčení. Zakry loptu! Neviem, či to bude Spinnerovi, lebo mali by za nás. Skazá Bčko, lenže ja som povedal, že ja nebudem nič ponechám a sebe. Je to neuveriteľné. Tak si myslím, že by mali na toho proste rozlišať, že vypadne ten silno doláčka, A koho? Škoda, pekne. Pome chalani, 10 minút. To je aký hráč? Vydáme na obrázkach teraz. To, ten oný, ten počíš ma, víš, jak on dal nahrávky, do prázdnej brány dali. Čak ne, on dal také, že 2 razy dávali do prázdnej. Vykombinovali. To je pravda. Poď, poď! Byl výborný včera. Že... Aj taký skromný, obyčajný človek. Ceníte sa Baderovi, už je to reprezentant. Ohrebol. A on priamo To vím. Ja neviem, či od Uherského Hradišťa. Uherského Hradišťa. Uherského Hradišťa. Ale taký skromný, ani sa na nič nehrá, že by... On má koľko rokov? Čaute, chalani. On jak starý? David. David, on jak starý? Ja ne, to trochu si... Áno? Cítky, áno? Ľudka sa nám zranil, hej. Poď, poď, poď! Ťahaj! Že Marci dostal. Vytvorí na ňu tlak. Že môže aj bez toho poslať, to nemusí vedieť. Jak víš, koľko ich tam má, tak tu naskladaný? Si na ňo vytvorí tlak. Ale něco na počítači. Au! Krížuj ruku, Zeri! Ešte vyhráva, no. Počíš ma? Mne nepasuje vôbec. Počíš, to si Charakteru. vypral z Renáka, ne? No. Lebo je vás igra hrajú mne, víš? Preto. Áno, áno. Diana. Ozaj včera ten Jablonický sa chytal, to je on. A on chodil na jedničku. Nevím, kam skončil, ale vyrástal tak zaujímavé. Jaký jablonický? Biela! On chytáva. On málo ale chytáva. Lebo včera sme ho spomínali a Veronka, že ho učila na jednotke. A říkám, no víš, taký nejaký brankár, nie? Ale on málo ale chytával. Nechytával? V Senici on bol mládeži, ale on málo chytával. A že on išiel čo do Trnavy? Asi áno. Že Má v tak na... Trnave, lebo že mama chodí na tréning. Vidíš, tak to je na tréning. Za 17? Že za menej. Áno? Edo! Čo nie, ja
sa dali ako 70 gigantské že za tak, Tiež tam má Marovi. Poďme 5 minút! Čekám práve 20. Presne, každú jednu presne! Ja som videl tam nejaké sa pohľadalo, dobrej farby, ale nič to áno, videl som, no. Pre tej hlavnej uličke, ak sa ide. Dajte chalani, dajme. Daj. Díky. Ale máš si skúšky. Skončíme. Ale my máme už jednu len. Koľko si nie? Poď presviedať. Áno, Zeberú ti krv a on bude robiť rozbor. áno, lebo ja Filip na takú. To keď chod na bok, furt iba tvoju hlavu berem, keď padá gól. Nemocnice. Budeš tak prístup všelijakým veciam. Aj. Áno, 3-6. Tak ho dopadám. Ne, chcela by som sa ešte prečítať. Jaj. koňa ramu jebeo. Nechaj potom. Už mu to tam, dávaj, pičke, to nechytí. Čistý čas. Že time chcú zobrať. Dobre. Time. Poď vydýchať, kľud. Poď vydýcháme. Čo máš priestor? Zlatiny má a tež tejto fejmy. Nie sú napísané, aký Že to je dramatické. Čo tam ty vidíš? Vydýchajte sa, dajte si vody i kľud.
Luky, zober si to, prečítaj si to. Čo? Nevidel som auto pri Tesku, ale že prodáva sa tam jedno auto. To je otec. Za polku, poď za polku. To je otec. Koľko za som to nevidel, chlapci. Šestka. Dobre. Vrátime to, chlapci, hraj! Poďme hore napadaj. Teraz poď vyššie. Dve, posledné dve. Nie, jasné, jasné. Hej! Rozdiel. Poď Kuby zpátky. Pozrime. Vole mu! Daj go, Josi, daj go! Ajo! Presne. Išlo iba dozadu na vodu. Dobrá, Joži. Teda už bola za polkou. A čas? Teraz získaj, poď získaj. Ale ani minútu už čakám, koho sa vypustí. Juri, poď. Dozadu. Ešte, Elby doprava. A už je aj bole. Bole. Vyvíňaj, pol minúta, poď. Bole, cúvaj. Hej! Hej! Bena! To je. Niči už konečne to písmo. Však ale... Však to pískal druhú. Je čistý aj tak. Stojica, čo? Postavni to. Za polku poď. Kurby, hosté. Daj gól. Radkovič. Zase z druhej strany Filip zase. Otoč a hraj! Ešte nemá levú nohu. Ešte, poď. Ruka. 4 sekundy. 4 sekundy! Hurikán Jablonica.